Zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to recenzia na 15. sériu Doctor Who Classic. No, takže táto séria má u mňa mimochodom tak nejakých 9,5 bodov z 10, ale na začiatku som sa chcel venovať ešte inej veci. Všetkých vás zdravím do nového roka, pretože toto je vlastne prvé video v novom roku. Pravdepodobne vychádza na nový rok, presne, dúfam, že mi to tak vyjde, malo by. No, ale chcem vám povedať jednu úžasnú vec. Proste dneska vychádza aj vlastne Doctor Who obnovená epizóda menom Spyfall. Má to byť prvá časť, celkom sa na to teším úprimne, neviem sa toho dočkať. Takže vás pozývam na dnešný stream, ktorý pravdepodobne spravím, ešte dám do popisku vedieť, kedy bude. Bude to také zhrnutie, pokec o tom, o doktorovi vlastne úplne vlastne spoileroidný, proste čo chcete, tak si to napíšte. Pokecáme proste o doktorovi ako takom, či s klasikmi, či s obnovených, proste je to jedno. Chcel by som to tak nejak zhrnúť ešte pred tým, než príde vlastne tá 13, 12. séria, pardon, nie 13, ešte nie. 12. séria, takže to je taká bonusovka na začiatok videa. Každopádne, posuňme sa teda k 15. sérii Doctor Who Classic. V tejto sérii sa pozrieme na veľmi zaujímavé miesta. Jedno také legendárnejšie miesto, by som povedal. Pripojí sa k nám jeden nový člen, ktorého som mal vždycky rád. A tak nejak asi tušíte, kto to bude, už podľa mňa. Hlavne z náhľadu by ste to mali vedieť už. No. A to by bolo asi všetko takto okolo. Môžeme sa teda vrhnúť na príbehy. Hlavne ako prvý je tu Horror of Fangrok, alebo Horror na Fangroku. Čo bol celkom zaujímavý príbeh. Vždycky som ho mal strašne rád, pretože tam bola jedna úžasná scéna, ktorá mi prišla vždycky strašne vtipná. Doteraz ani neviem prečo, ale proste prišla mi vtipná. Každopádne, ako druhý príbeh je tu neviditeľný nepriateľ, mimochodom minulý príbeh bol od Terenza Dixa, tento príbeh je od Boba Bakera a Davea Martina, opäť má 4 epizódy. Nuž, ďalej, tretí príbeh je, sa volá Obrázok Fendala, je od Chrisa Vouchera, tiež celkom zaujímavý príbeh. K tomuto príbehu sa viažujú aj dve postavy, o ktorých ešte netuším, či chcem natočiť video, respektíve jedna postava. Netuším, či sa mi chce o nich točiť video, alebo nie, ešte sa rozhodnem, tak nie. Každopádne, štvrtý príbeh sú Tvoriči slnka, alebo ako to nazvať, proste Sunmakers, od Roberta Holmesa, čiže to bude celkom zaujímavý príbeh, pretože Robert Holmes stojí v klasiku za veľmi zaujímavými počinmi. Piatý príbeh sa volá Podsvetie, opäť so 4 epizódami od Boba Bakera a Davea Martina. Tento príbeh je trošku zaujímavý a to môžem povedať asi o každom, takže asi tak. A ako posledný príbeh tu máme Inváziu času, ktorá je trošku zaujímavá, pretože máme tu návrat Sontaranu, ako môžete vidieť na náhľade a tak. Je to celkom zaujímavý príbeh opäť. No, to by bolo asi všetko, čo môžem povedať takto. Napísal to David Agnew, Graham Williams a Anthony Reed. To by bolo asi všetko, čo by som vám mohol povedať k tomuto, k tejto sérii. Dúfam, že sa tešíte na moje videá, ktoré budú z tejto série. Nebude ich moc veľa, ale bude ich pár. Každopádne ešte chcem vám povedať na záver takú jednu vec. 16. séria bude vlastne pravdepodobne vysielaná v jeden deň. Proste v jeden deň vám vydám celú sériu. Pravdepodobne to bude nejaký proste deň, kedy proste pôjdu od rána epizódy Doktora. Proste nejako takto chcem spraviť. Pretože je to vlastne jeden veľký príbeh a nechcem ho mať rozťahaný po neviem koľkých týždňov, asi po jednom alebo dvoch. Takže chcel by som to dať ako na jeden deň. To isté spravím aj neskôr, myslím, že nejaká 20. séria, 22. neviem.
kde sa stane úplne to isté. Berte to ako nejaký špeciál. Proste celý deň budem vydávať videá, čo ja viem, s nejakou dvojhodinovou pauzou medzi. Takže tak, je to taký špeciálny deň, tak sa na to tešte. Bude to vlastne po 15. sérii, hneď celá 16. séria vyjde v jeden deň. Pravdepodobne možno to spravím tak, že najskôr vydám recenziu a potom celá 16. séria vyjde aj spolu s nejakými tými ďalšími videami. Dokopy by ich malo byť asi, mám pocit, že by ich malo byť tak 8 videí v jeden deň, preto no bude to zaujímavé, každopádne možno aj nie 9 videí, takže sa máte na čo tešiť určite. A to by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje video a majte sa.